9 hodín 34 minút, pozdravujeme z Fanrádia. Adela, a Ranná show Fanrádia pokračuje a ideme sa rozprávať teraz opäť s Luciou. Vítaj, Ahojte, Lucia. dobré ráno. Ahoj, kamarátka naša. Samozrejme aj neúspešná motoristka, ale úspešná motoristická novinárka. Áno, pravidelne vás vo Fanrádiu informujeme o úspechoch najmladšieho slovenského jazdca Mateja Homolu na pretekárskych okruhoch. No, ostatný pretek nedopadol dobre. Matej prežil, to je dôležité, ale prežil nehodu, to je tiež dôležité. Lucia vie viac. Áno, uplynulý víkend sa na veľkej cene Slovenska na Slovakia ringu 17-ročnému Matejovi Homolovi veľmi nedarilo. Hlavne v sobotnejšom preteku mal smolu. Preteky sa mi moc nevydarili, ako v prvom preteku som nevedel zaradiť jednotku na štarte. Asi z 5. rady do mňa buchlo jedno Clio. Celý zádok som mal poníčený, aj prevodovka sa pokazila. Takže chalanom ďakujem, že to do jednej robili v noci a nakoniec sme to spravili do nedeľného preteku. Ale tam mi asi v 5. kole praskol výfuk opäť, ako na minulých 2 pretekoch. A došiel som pomaličky do cieľa na 2. mieste, ale športoví komisári zistili, že som predbiehal pomalšie vozidla pod žltou vlajkou, čo sa nesmie. A dostal som 25 sekundovú penalizáciu a to ma odsunulo až na 5. miesto v celkovom hodnotení a 2. miesto na Slovensku. Inak, ak chcete vidieť video z týchto pretekov, kliknite na jednotku medzi rádiowebmi www.fanradio.sk. Uvidíte tam aj ten okamih, keď do Maťovho auta vrazil iný pretekár. To sú nepríjemné veci. Tento víkend Maťo samozrejme sadá do svojho štvornohého tátoša. Štvorkolesového. A ide na preteky do Maďarska. Čo tam? Áno, presne tak. No a zatiaľ, čo na predchádzajúce podujatia šiel s tým, že sa chce umiestniť v prvej trojke, tak po minulovíkendovej skúsenosti je oveľa skromnejší. V prvom rade by som chcel dojsť do cieľa na nejakom slušnom mieste, brať dôležité body, lebo tie sú potrebné tu na konci sezóny tieto body. Dúfam, že na bedni by som mohol stať. Matejovi budeme držať palce. No nech v Maďarsku ukáže, prečo je teda Slovák a že vie jazdiť určite. A samozrejme ty to možno budeš mapovať, Lucia. Určite áno. Dobre, ďakujeme ti za návštevu. Nie za čo. A prídi potom ešte niekedy s niečím veselým samozrejme do štúdia Fanrádia. Určite áno. Pekný víkend inak. Ahojte. Ahoj. Ahoj.